Tantra masáž uvoľňuje emócie a energie. Začína úvodnou konzultáciou so zákazníkom, pokračuje masážou. Masíruje sa s teplým olejom. Je to celotelová masáž, je to jemná masáž, povrchová masáž svalov. Rituál v rámci tantrických terapií je na uctenie tela a ducha. Je to na energetické prepojenie a psychické uvoľnenie. Počas masáže sme tu a teraz. Vnímame prítomný okamih diania. Je to o tej prítomnosti, aby ľudia viac žili v prítomnosti. Aby nežili v minulosti ani v budúcnosti, ale v tom prítomnom okamihu. Tantra masáž učí ľudí prijať sám seba, som aký som, je to v poriadku. Telo považujeme ako chrám človeka. Podľa tantrických techník by malo byť v súlade psychický stav človeka s emočným stavom a s telesným stavom. By to malo byť v jednej úrovni, aby nastala tá určitá rovnováha. Tantra masáž má liečebné účinky, uvoľňuje emócie, energie, lieči to depresie, úzkostné stavy, zlepšuje to sexuálny život ľudí, nabíja ľudí životnou energiou. Tantra masáž je to niektorí ľudia to berú ako určitú životnú cestu. Niektorí ľudia to berú ako, že je to nejaká masáž a ja si to chcem iba tak vyskúšať, že vlastne o čo ide. Tantra masári sú vedomí, na podvedomej úrovni masírujú človeka a snažia sa počas tej masáže mu pomôcť. Aby ten človek, kvôli čomu ten človek prišiel na tú tantra masáž, aby mu to pomohlo, ako on vlastne potrebuje. Je to niekoľko rokov stará technika, ktorá má veľa liečebných účinkov. Počas tantra masáže sa čistia čakry, sa otvárajú a čistia čakry, aby energie mohli prúdiť v celom tele, aby mohli prúdiť rôzne energie, energetické centra. Je veľa salónov, čo sa vydávajú za tantrické salóny, ale opak je pravdou. Niektorí ponúkajú erotické služby, niektorí ponúkajú sexuálne služby. Niektoré štúdia masáž ako jeden celok rozdelia na viacej častí a to je za príplatky v niektorých štúdiách. Väčšina týchto štúdií erotických služieb, oni pracujú v noci. Nemajú normálnu otváraciu dobu. Aj keď majú nejaké svoje priestory, tak to niekto zastrešuje. Lebo väčšina tých ľudí nemá kvalifikáciu masérskú, aby mohli mať vlastné štúdio. Väčšina tých žien masíruje intuitívne, oni nemajú ani potuchy, čo je tantra, nevedia, ako sú správne masérske ťahy a berú to veľmi povrchne. Pokiaľ má niekto nejaký problém dlhodobo, či emočný, alebo psychický, alebo náhle mu odišiel nejaký blízky človek z rodiny a nevie sa s tým zmieriť ten človek dlhodobo a má z toho určité úzkosti, alebo má problémy vo svojom súkromnom živote. Nevie otehotnieť nejaká žena, alebo má vaginizmus, alebo zažila týranie zo strany partnera. Alebo muži, už keď odchádza im sexuálne libido, sexuálna energia, tá životná, rozmnožovacia energia, na to pomáhajú tantra masáže. Ale ako v rámci terapie.
Na to treba chodiť dlhodobo a potom to tým ľuďom pomôže. Ja som sa s tým stretla neraz a mne to pomohlo. Takto som sa vlastne vydala na cestu tantrických masáží.